Ja som, vieš čo, v kútiku duše dúfal. Že to odspievam. Áno. Lebo ty to dáš. A to by bolo potom, že ja stojím, na tom stole stojím, lebo toto je to, čo by som ja už úplne... Počuj, Janko, keď to budeš režírovať, a presne tam to kilečko išlo hore. Janko. V tvojom rozsahu. Ja som myslel, že normálne toto, že bude. A nie, lebo ona to dá, neviem, či viete. Dá, je to jedna famózna speváčka, hej? No tak, pozor. Nemusím to. Alebo iba kúsoček. Life is a cabaret, old chum, so come to the cabaret. Nechať niekoho spievať. Áno, veď to sa musí zároveň ešte.